99. Eškal. 2018 som vrchy jazdil. Odtedy som nejazdil. Tak skús nám povedať teda, ako to vidíš dneska. No, ideme sa len previesť a hlavne testovať auto, je to na novo postavené, takže uvidíme, ako to bude fungovať a boli s tým troška problémy, takže uvidíme, tešíme sa, rýchlosti sú super pekné, uvidíme, no. Číslom 99. Thank you.
na tom okruhu večernom, lebo mi nešla sekvencia odradiť dole. Tak dneska super, len mi zase začalo svietiť dobíjanie. Teraz ideme prechod z druhej rýchlostnej skúšky bez dobíjania, tak neviem, či tú tretiu zvládne tá baterka, dobijeme ju a uvidíme, či to nestihneme vymeniť, nemám ani alternátor druhý, tak dúfam, že to vyjde. Baterku, mám tam asi 10 V, ale išlo to, no, tak chvála Bohu, musím si na zuby zaklepať, super, na prvýkrát prešli sme ohňom, ďakujeme.